Nachádzame sa v Bratislave, v mestskej časti Ružinov, kde momentálne prebieha výstavba projektu Green Atrium. Lokalita projektu ponúka svojim budúcim obyvateľom kompletnú občiansku vybavenosť pešej dostupnosti. Pri tvorbe bytov sme sa zamerali na vysoký materiálový štandard, na veľkoryse a funkčné dispozície bytov a na moderné technológie vykurovania a chladenia objektu. Nachádzame sa v projekte Green Atrium, kde súčasťou vykurovania a chladenia je temperované betónové jadro. Je to moderný vykurovací systém, ktorý sa používa v budovách už od roku 1970. Temperované betónové jadro je systém sálavého plošného vykurovania a chladenia. Systém má okrem iného výhody, že je bezprašný, bez prievanu a ponúka väčšiu dispozičnú voľnosť voči iným vykurovacím systémom. Dôležitou súčasťou systému stropného chladenia BKT je priestorová regulácia, ktorá je tu zastúpená od firmy Rehav systémom NEA Smart 2.0. Je to smart riešenie, ktoré ponúka ovládanie na diaľku a zároveň reguluje priestorovú vlhkosť, alebo respektíve stráži nám rostný bod, čo je často otázkou pri stropnom chladení. Keby prišlo v horúcom počasí k nejakej búrke, tak príde k uzavretiu daného okruhu a nehrozí nám orosenie stropu. Ako spoločnosť Klimak realizujeme technologické vybavenie strojovne tepelných čerpadiel, ktoré sú typu voda a voda a zabezpečujeme rovnako aj kompletné vykurovanie, chladenia a vzduchotechniku z projektu Green Atrium. Aktuálne sa nachádzame v priestoroch budúcej strojovne, ktorá má celkový výkon 300 kW. Primárnym zdrojom energie je teda studničná voda s teplotou okolo 10 stupňov, ktorá je stabilná a dosahujeme maximálny prietok čerpacích studní okolo 36 litrov za sekundu. Stabilná teplota studničnej vody ako obnoviteľného zdroja energie dovoľuje dosahovať vysoko efektívnu prevádzku pri konštantnej účinnosti tepelných čerpadiel. Teplotné spády pre systém BKT sú navrhované pri vykurovaní na 35 na 31,5 a pri chladení 16 na 19. Chladenie bytov je zabezpečené tzv. Voľným chladením, kde voda priamo zo studničnej vody ide cez výmenník chladu a nie je nutná žiadna ďalšia energia na jej výrobu. To znamená, že je to z pohľadu energie vysoko efektívne. Tento systém bude svojim obyvateľom hlavne počas leta zabezpečovať nízke prevádzkové náklady.